Páči si mi tu pištík môj, tu. No, kde by som mal byť? Nuž ja len tak reku, či ešte furt toho krepieho chlapa vyzeráš, čo sen má prísť na kontrolu. Joj, veď prejde sranda, keď sa začne na ovce vypytúvať. Nuž, veru, že už dobre dlho som ich nevidel marhe hnusne. Celú leto a v poradí už tretiu. Ani toho krepieho psa posledný rok nikde nevidím. A čuduješ sa? Vždy, keď si sa pri ohni večer dochniapal, tak si do ňo celú noc valaške házal. Vraj pohyblivý terč. Možná, že zbehol do dediny. Tam ti je vraj teraz ľudový liečiteľ, či čo? Ale hýbaj, kde by sem premiér potrafil, netref. Ale veď ja nemyslím toho pištík, voľáky z Oravy či z Kede. Vieš, Paľo, čo má hrb od narodenia, už ho nemá. A Fero, čo od malička krýval, už nekrýva. Hej, tak to je voľaký frajer, nie? A už ani by som nepovedal, pištík môj. Lebo Jano, čo bol furt zdravý ako ryba, od včera krýva a od predvčera má hrb. Joj, zasík bude v krčme machrúvať. Myslím ho ísť dakedy pozrieť. Myslíš, veru, myslíš. Ozaj, Anču nezajdeš obzrieť? Veď o takomto čase si jej zvykol kapustu do suda tlačiť. Ak ma teda pamäť neklame. Ale Anča je krépá ako noc. Minule už chcela, aby som si aj nohe umyl. Darmo som jej vysvetľoval, že to už nebude mať takú arómu. A počul som, pištík môj, že do Bystrici sa nám vraj teraz neoplatí chodiť. Pani ministerka to vám vraveli. Tam ti je vraj teraz veľmi zlá klíma, všetci sú proti nám. Jaj, tak to pravda musí byť, keď to ona povedala. Ona dobre vie, čo vraví. Veď ona je krstná mati ťavy. Tak, pištík, ako vravíš, funkcia jak sviňa. Veru, že aj svíňa by sa nám zišla. Klobás by bolo na Vianoce. Čo z takej ťavy? No, pištík môj, bači, vidím dobre, ale asi tá kontrola k nám ide. Chlapisko, je to veru poriadní. Aj z diaľky ti ho vidieť. Hej, ale iba hlavu. Dobrýho zdravia, občan. A čože vy tu takto bez ohlásenia a bez bavoráka? Dobrý deň. Volám sa doktor Bodka. Prichádzam k vám z výskumného ústavu Lúk a Pasienkov. Čo vraví, uráža nás? Aj. Nie, pištík môj, no vraví, že ide z Pasienkov, no. Joj, náš človek, vítaj, chlape. No, tak čo, zasík mal byť taký atentát? Aj, prepáčte, to nie je moja starosť. Ja nerad strkám nos do takých vecí. Ale no hýbaj, veď ťa vidím. Keď nie nos, tak čo inšlo? No dovoľte. Prepáčte mu to, pán inšpektor, pištík je inak veľmi dobrý chlapec. Vy ste tu vedúci? Nie, prosím, ja som tu bača. Vedúci je v Bratislave. No, vidím, že ste náš človek. Preto sme si vás aj vytipovali. Akože mňa? A vyhral som dačo? Lebo som nikde nevolal, ani na tú audiotextovú linku som nevolal. Ja som volal, Anči. Na večer kapustu prichystá. Kapusta. Tu ide o štátny záujem. Občan Bača. Opýtam sa vás priamo. Boli ste už niekedy prezidentom? Už ale ja a akože čoho? Akože čoho? Tohoto štátu. Nechcete byť na známkach? No! Všetci ťa budú olizúvať, ako na čúčo. Už ale, pánko môj, veď vy si srandu robíte. Nie, my nesrandujeme.
Už ale veď ja som sa do politiky v živote nikdy nevyznal. Však ani príbor neviem poriadne držať. Vyzeral by som tam ako takú hovedo s prepáčením. No, výborne. Ideálny kandidát nášho hnutia. Ale kandidát si už raz bol, Jarik. Pamätáš, ako sme to pred 8 rokmi spáliť mysleli? Ticho. To je minulosť. Keby niečo, aj ja som bol. Aj on bol. No, veď som ti vravel, nič sa ti nestane. Dostanete slušný plat, sem tam niečo poviete, čo vám napíšeme. Na nový rok prehovoríte k národu, spomeniete oceľ, železo a ovce. Už ovce by som radšej nespomínal. No veď to nebude na dlho. 3-4 roky počítame, ak sa pravda ľudia skôr nenaserú, s prepáčením. Nemysleli ste vravieť, že s prepáčením, možno sa naserú aj bez toho. Samozrejme, že z vás urobíme doživotného akcionára našej nafty. Už som sa zľakol, že doživotního somára. No aj to sa môže stať. No ale čože my tu s naftou budeme robiť, veď to nikto u nás nepije. Tak ako? Tľapneme si? Tľapneme? Ale iba ak po papuli. No dovolte, toto je seriózna ponuka. A ja ti seriózne vravím, pakuj sa ty sťade to. Pakuj sa, lebo keď na teba psa pustím, nebude z teba ani bodka. Nie je to ešte čiarka. Ja odchádzam, ale ešte sme spolu neskončili. A na budúce pošlite voľakú ženu od vás, to možno aj začneme. Jaj, píštik môj, nemal si vraveť, že od nich. Vidno, že si ešte nevidel poslankyne z hnutia.